Čakať na 500 metrov dlhý úsek cesty približne 40 rokov, tak to je také slovenské, ba priam až košické. A protestovať v davoch ľudí v núdzovom stave a bez rúšok, to je tiež také slovenské. Máme pre vás ale aj jednu pozitívnu správu. A akú, tak to sa dozviete v dnešnej časti relácie Týždeň v kocke. V Číne sa ročne postaví krásnych 9600 kilometrov diaľničných ciest a zase takýto prepadnutý úsek cesty Japonci opravili za 6 dní. Na Slovensku by vláda za týchto 6 dní stihla urobiť tak jednu tlačovú konferenciu o tom, že motoristi sa s týmto úsekom cesty budú musieť rozlúčiť. Svoje by o rýchlosti výstavby ciest vedeli rozprávať aj obyvatelia Lorinčíka a Pereša. Na úsek dlhý 500 metrov čakali a teraz si sadnite pre dlhých 40 rokov. Tieto dve mestské časti od seba delí takáto krásna poľná cestička. No, nie že by takáto komunikácia nebola romantická, len už žiaľ nežijeme v stredoveku a nepresúvame sa na konských záprahoch. To si zrejme uvedomili aj kompetentní a už na jar sa začne s výstavbou cesty po 40 rokoch. To je na slovenské pomery, si myslím, ešte dosť dobrý výkon. Víkend v hlavnom meste opäť nesklamal. Vianočnú atmosféru tu nahradila atmosféra bojovného charakteru. No a pokojný advent tu asi v tomto decembri naozaj nezažijeme. Postarali sa o to milovníci Magiana Kotlebu a odporcovia Igora Matoviča v jednom. Aj túto sobotu sa zaplnilo Hodžovo námestie stovkami bezrúškových tvári. Vraj čas zobrať si Slovensko späť. Už kto vie, ako to títo ľudia mysleli, akože späť pod nadvládu napríklad Roberta Fica, že by nechal všetko otvorené, všetko by bolo dovolené, rúška by boli zakázané a potom by sa tu všetci nakazili. Toto by sa im páčilo. Vtedy by zrejme neprotestoval nikto, kebyže máme zamorenú celú krajinu. Každopádne, s takýmito zhromaždeniami máme k takémuto scenáru dobre našľapnuté. No ale vráťme sa späť do nášho krásneho mesta. Vojnová sekera medzi mestskou časťou Staré mesto a mestom Košice je definitívne zakopaná. Dohodli sa totiž po niekoľkých rokoch na predaji krytej plavárne, a to práve mestu. Poviete si super deal, 700 tisíc eur, ale čo tejto sume predchádzalo? Ceny ako na hojdačke, ktoré mesto mestskej časti za plaváreň ponúkalo. Aby bolo na úvod jasné, tak mestská krytá plaváreň má podľa znaleckého posudku hodnotu 8 miliónov eur so všetkými strojmi či vybavením. Mesto ale na to šlo veľmi, veľmi pomaličky. Začalo symbolicky 1 eurom. Nie, hej. Áno, jedno symbolické euro, no Staré mesto sa na túto ponuku ako si nechytilo. To čerta. Tak mesto prihodilo ďalších 100 tisíc. Ani táto suma však Starému mestu nevoňala. Obchod a dohadovačky sa ťahali asi 2 roky a Staré mesto chcelo stále viac. Dajte mi peniaze. Prečo? Lebo. Minulý týždeň sa ale ľady prelomili a nakoniec sa dohodli na sume 700 tisíc eur. S tým, že mesto vrazí do plavárne ďalšie peniaze, zrekonštruuje ju, no a prepojí s kúpaliskom Červená hviezda. Že by to bol ten akvapark, ktorý pán primátor spomínal? V Košiciach? A prečo nie? Tak od nás to bolo na dnes už všetko, milí priatelia. Ak by sme sa náhodou na budúci týždeň už nevideli, tak vám prajeme šťastné a veselé. Majte sa.